Všetko, čo sme doteraz o Ukrajine povedali a hovoríme, sa ukázalo ako pravda. Tie reči o boji za nás a naše hodnoty mali a majú jediný cieľ. Obmäkčiť Európanov, aby bez odporu akceptovali hádzanie miliárd eur do megastroja korupcie zvaného Ukrajina. Pravda, že lídrom Európy vyhovuje aj chaos na Ukrajine, ten má zase prekryť ich neschopnosť vládnuť. No a v neposlednom rade vo vojne sa predsa len kradne ľahšie. A ako už vieme, ak sa kradne v Bruseli, tak je to určite len vo vyššom záujme. Spojené štáty vydierajú Ukrajincov všetkým, čo majú. Ak Zelenský ustúpi, príde mierový summit, ktorý však samozrejme nič negarantuje. Ak neustúpi, príde eskalácia, pretože ukrajinský front sa zrúti. A potom sa objavia spasitelia, podľa ktorých by sa malo zapojiť aj NATO. Briti sa toho už nevedia dočkať. Možno Zelenský nakoniec len čaká na súhlas ukrajinských neonacistov, ktorí majú prístup do prezidentskej kancelárie. Ak prikývnú oni, Zelenský môže prijať uzavretie mieru. To preto tá hysterická reakcia na Trumpov 28-bodový mierový plán. Odpoveďou naň je požiadavka Ursuly von der Leyen na ďalších 135 miliárd eur pre Ukrajinu na nasledujúce 2 roky na pokračovanie bojov a príprava 20. sankčného balíka. To preto, že tých predchádzajúcich 19 funguje, že? Priatelia, aj z tohto vidno, ako veľmi sú títo vojvodcovia odtrhnutí od reality. Míňajú peniaze, ktoré nemajú, na konflikt, s ktorým nemajú nič spoločné, zbraňami, ktoré strieľajú slepými nábojmi. Pritom význam amerického návrhu je jasný. Ak ho Ukrajinci odmietnú, Európa ostane pri financovaní ukrajinského vojnového stroja a bezodnej korupcie sama. A na toto môže kontinent škaredo doplatiť.